Disney Plus a Star Wars seriály majú obrovský problém, čo sa to teraz deje? Ak náhodou neviete, Disney Plus prišlo stovky tisíc predplatiteľov, čo znie ako obrovská strata a aj je, a fanúšikovia špekulujú, že to môže mať dva dôvody. Prvý je zvýšenie predplatného, lebo áno, ak rovnako ako ja máte predplatenú službu Disney Plus, tak vám tiež mailom prišlo, že táto služba zdražila. Druhý dôvod môže byť horšia kvalita a kvantita originálnych show. Minulý rok bol jednoznačne slabší na Star Wars, ale aj také MCU seriály, čo sú tie najväčšie ťahaky na tejto platforme, a hlavne aj keď si to porovnáme s inými rokmi Disney+. Seriálov bolo menej a využívali sa menej známe postavy z týchto svetov. Za rok 2024 bol najpozeranejším seriálom Disney Plus Percy Jackson, čo je adaptácia známej knižnej série. No a hneď za tým bol druhý najpozeranejší seriál práve The Acolyte. Pri tomto sa musíme pozastaviť. Acolyte, ako vieme, bol zrušený práve pre nízku sledovanosť, ale zrazu to je druhý najsledovanejší seriál Disney Plus minulého roka. No aj keď to tak je, tak stále je to malá sledovanosť na oprávnenie pokračovania. Acolyte mal neuveriteľný rozpočet $230 miliónov a tam už sledovanosť treba vyššiu, aby malo Disney tú motiváciu a teda profit, aby sa im oplatilo pokračovať. Keby to bol nejaký menší projekt, ktorý by nestal toľko miliónov, tak asi by to aj pokračovalo. Ale bol to jeden z tých najdrahších Star Wars seriálov vôbec. Mandalorian mal viac ako dvojnásobný úspech a nehovorím ani o tom, aký mal oproti Acolyte úsporný budget. A podobne to tak má väčšina hraných Star Wars seriálov. A keď je neúspech druhá najpozeranejšia show Disney Plus za rok 2024, tak za mňa je to celkom problém pre túto streamovaciu platformu. Tu si môžete pozrieť a porovnať na pozerané minúty uhraných Star Wars seriálov, krásne si to tu vieme takto pozrieť. No ale čo toto celé znamená pre budúcnosť Star Wars? No už len kvôli týmto posledným neúspechom seriál Star Wars Skeleton Crew bol podľa mňa prehliadnutý a mal tú najnižšiu sledovanosť zo všetkých hraných Star Wars seriálov, áno aj ako Acolyte. Čo je o to smutnejšie, lebo ak si to práve porovnáme, tieto dva seriály, Skeleton Crew je určite lepší seriál, má svoje kvality a určite by si zaslúžil viac pozornosti. Áno, aj tento seriál nebol úplne dokonalý a má svoje chybičky, ale za mňa to bolo super dobrodružstvo, ktoré som si ja obľúbil, a to aj cez nové originálne postavy. Lenže neúspech u takéhoto seriálu môže znamenať, že tento seriál už nemusí vôbec pokračovať, aj keď tvorcovia chcú, čo sme sa dozvedeli. No a ja nehovorím, že sa nikdy nedočkame druhej série Skeleton Crew, to nebolo potvrdené, ale takéto čísla vedia zrušiť seriál a rovnako tak Acolyte bol zrušený kvôli sledovanosti. Zmení teraz Disney svoju stratégiu, aby sa vrátili k minulému úspechu Star Wars? To, o čom tu budem teraz rozprávať, je len leak, ale je od vierohodného zdroja Daniel Richman, ktorý tvrdí, že Disney teraz bude redukovať hrané Star Wars show na Disney+. Má byť jedna hraná show ročne a áno, je to veľká zmena oproti minulým rokom, kedy sme mali 3 až také 2. A sám CEO of Disney, Bob Iger, povedal, že budú dávať menej peniazy do projektov a budú ich robiť menej. Tým hlavne asi myslí, že také produkcie ako Marvel, Star Wars a tak podobne. Otázka je ale, či toto je dobrý krok, lebo áno, urobiť menej, ale kvalitnejšie, to znie dobre, ale z tohto výroku mi to znie, ako keby chceli urobiť menej, ale viac seriálov, ako bol taký Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi je legendárna Star Wars postava, ale jeho seriál nemal absolútne nejakú dobrú starostlivosť, ako by si táto postava a tento príbeh zaslúžil. No a znamená teda tento výrok, že budeme dostávať viac odflaknutých show ako Kenobi. Aktuálne máme len 2 Star Wars seriály, s ktorými môžeme počítať v budúcnosti. Tento rok v apríli dostaneme poslednú sériu Andora. No a áno, tento seriál bol už dávno natočený, čiže s tým sa nič robiť nebude. A taktiež už v procese tvorby je seriál Ahsoka, a teda jej druhá séria, čo pravdepodobne bude ďalší rok. A tento seriál sa tiež nebude rušiť a stále ostáva, keďže tá prvá séria mala relatívne v pohode sledovanosť a malo to kopu fanúšikov, čiže bude to pokračovať, ale tiež nevieme, či bude mať Ahsoka 3. alebo 4. sériu, alebo či druhá bude tiež posledná ako Andora. Ale čo bude ďalší smer tejto značky, čo sa týka seriálov, ostáva otázne a ja sa obávam. Je možné, že veľké oznámenia dostaneme ešte tento rok, ktoré nám ukážu budúcnosť Star Wars, ale vieme, ako to chodí s týmito oznámeniami. Star Wars nám ukáže, aké filmy budú, aké budú seriály, a v niektorých prípadoch sa niečo z toho nikdy ani nestane a bude to len tak tajne zrušené. Je ale možnosť, že seriály budú aj neskôr končiť a Star Wars ostane len v kinách. V
vlajkovú značku Disney Plus, seriál Mandalorian, tak ten budú pokračovať práve v kinách s filmom Mandalorian a Grogu. Namiesto 4. série sa teraz dočkame filmu, ktorý vyjde v roku 2026. No a naplánované sú aj niektoré ďalšie Star Wars filmy. Ak by tie ukázali veľký finančný úspech ako oproti takým drahým Disney Plus produkciám, je možné, že teda hrané seriály budú úplne zredukované, čo by za mňa bola obrovská škoda, lebo môžete si hovoriť čo chcete, tak na Disney Plus sa dajú nájsť jedny z tých najlepších Star Wars príbehov vôbec, a teda bola by škoda, ak by tie seriály úplne vyradili. A Star Wars ako určite patrí do kín. Star Wars je gigant a tá značka, tu vidíme, že tá sledovanosť niektorých seriálov upadala, ale pár rokov dozadu toto bolo nemysliteľné. Veď si spomente, ako chodili sequely do kín a ako obsadzovali priečky v najzárobkovejších filmoch vôbec. Každopádne si nemyslím, že Star Wars je stratené. S dobrým plánom by táto značka kľudne mohla dostať oveľa väčší hype. A ja osobne aj počítam, že teraz prídu s nejakým zaujímavým plánom a nebudú to teraz len nejako opäť opakovať a robiť len originálne Star Wars seriály. Budú tlačiť na to, čo im funguje. Jednoznačne ten Mandalorian, to je taká hlavná vec, to už teraz vidíme, že bude mať pokračovanie v kinách. Ale ja si myslím, že je šanca aj návratu takého Obi-Wana Kenobiho. A čo, možno zabrúsia do Old Republic, skúsia teraz toto, alebo sa budú kompletne vyhýbať takým veciam a pokúsia sa práve vyhľadávať len tie známe veci z nášho známeho obdobia Skywalker ságy. Je to dosť otázne, ale ja si každopádne myslím, že aj niečo také ako Old Republic je dosť zapísané u Star Wars fanúšikov a aj to by dokázalo urobiť solidný hype. Ako, je to otázne, ale nemyslím si, že teraz budeme dostávať nejaké originálne projekty ako je Andor alebo Skeleton Crew, niečo také viac svoje, ale budeme skôr dostávať nejaké menej originálne počiny, ktoré sa budú snažiť hlavne vyvolať ten najväčší hype, najväčšiu debatu. A áno, budúcnosť Star Wars vyzerá všelijak, samozrejme ja tu len špekulujem, ale tieto čísla nám hovoria, že Disney asi bude meniť nejakú tú stratégiu a ja som zvedavý teda, či ostanú pri filmoch. Ako, ja budem určite rád, ak čo sa týka tých seriálov, tak ostaneme aspoň u tej animácie a budeme dostávať ročne aspoň nejakú tú jednu animovanú sériu, lebo tam vidím veľký potenciál, aj tým novším seriálom to ide. A taktiež uvidíme, ako sa bude dariť hlavne aj filmom v kinách, lebo už je to nejaká doba, čo sme tu mali Star Wars film v kine a dúfam teda, že sa tomu bude dariť. Čo si myslíte vy o ďalších krokoch Star Wars? Čo by mali robiť, aby teraz si vyhrali fanúšikov späť, aby mali znova ten obrovský úspech? Dajte mi vedieť pod toto video do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak napíšte, čo by som zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem členom za podporu, aj vy ma viete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. No a my sa uvidíme na budúce. Majte sa a nech vás sila sprevádza.